kedy stačí, keď úplná hlúposť, absolútna hlúposť, keď opoziční poslanci odovzdajú preukaz, tak takto sa im zatlieska Matovič a povie perfektne, nikto nám nebude teraz protirečiť, všetko bude perfektne, máme 95-ku, koniec. Je absolútna hlúposť a to ma už tak vytáča, absolútna hlúposť, že keď by odišli opoziční poslanci, že by padla vláda, nič by sa nestalo, nikde v ústave to nie, je to absolútna hlúposť. Tu je Roman Michelko. Toto je radosť, pán Michelko, vy ste špička, ja som vás pozoroval a toto, čo vy ovládate, tie švindle, čo sa tu diali, to je na zaplatenie. Títo hajzli budú všetko vracať späť. Tu sme s doktorom Harabínom pred parlamentom. Dneska je sobota, koľkatého? Večer. Sobota, koľkatého dneska je? 14. No, prišli sme tu urobiť historické video. Pretože čo sa tuto deje, to v histórii nemá precedens. Aby v demokratickej spoločnosti niekto takto flagrantne praktizoval fašistickú ideológiu. Títo ľudia, čo tu vládnu teraz, oni sa nikdy nehlásili k fašizmu, oni nikdy sa nehlásili, nikdy nenosili fašistické symboly, ale čo robia? Praktizujú to, čo je možné iba v štáte, kde je uznávaná fašistická ideológia. A presne toto robil Pinochet. Pinochet sa robil svetuškár, sa pápeža pozval, všetko, ale čo robil na čilskom národe, praktizoval to, čo iba vo fašistickom režime by bolo možné praktizovať. A toto sa tu opakuje. Tuto sme s doktor Harabinom, takže čo tu doktor Harabin navrhoval týchto, čo tu sú teraz toto brlohu zlodejov, že jednoducho, že by sa vzali v poslaneckom mandátu a tým pádom by znefunkčili celý parlament. No, ale tu sú takí, jak pán Blaha a ostatní hovoria, to sa nemôže a toto, tamto a proste a on bude vládnuť ďalej a teraz pán Michalko tiež to spomínal, aventínskú opozíciu, čo urobil byli v Taliansku, keď Mussolini, keď opustili parlament. No a pán Michalko hovorí, no ale však tam potom Matovič tu bol ide vládnuť ako Mussolini, však keď opustil parlament a proste takéto argumenty sú. Včeraj tu mal pán Roman Michalko, mal naživo vysielanie a to sa volalo otázky a odpovede naživo 14.11.2020. No si to pozrite, je to 1 hodina 16 minút. Nebudem to teraz tu celé púšťať, mám nejaké výseky z toho. No ale o čo tam išlo? Tam sa zaoberal okrem iných vecí aj s týmto návrhom doktora Harabína, aby zložili poslanci svoje mandáty. Ak si to pozrie celé, je vám jasné, že pán Roman Michelko nevie ostro rozlíšiť medzi parlamentnou obštrukciou, ktorá je bežne praktizovaná v demokraciách, ako nechodenie do parlamentu a proste nehlasovanie a takéto veci, a zložením mandátu. Totižto, keď niekto nechodí do parlamentu alebo nehlasuje, ale nezloží svoj mandát, parlament je ostáva reprezentatívny. Tam aj uvádza prípad Sinn Féin, ktorý nechodia do anglického parlamentu napríklad.
Oni majú mandát. Keď neprídu do parlamentu, dobre. Parlament je reprezentatívny. Ale keď zložíš svoj mandát, parlament už nie je reprezentatívny. A to ma už tak vytáča. Absolutná hlúposť, že keď by odišli opoziční poslanci, že by padla vláda. Nič by sa nestalo. Nikde v ústave to nie. Je to absolútna hlúposť. A toto vy navrhujete dnes našim poslancom. Nevzdajte sa mandátu. Robte kulisu a kompars tomu, čo tu Matovič praktizuje. Veď fašizmus je nielen ideológia, ale aj fašistická prax. Ján Chudík to jasne povedal. Ja by som chcel teraz privítať Jána Chudíka, ktorý je pamätníkom hrôz fašizmu, ktorý bojoval proti fašizmu, ktorý je pamätníkom a priamým účastníkom Slovenského národného povstania. Prosím, podporte ho potleskom. Fašizmus je ideológia, ale aj fašistická prax. Keď sa nebudeš hlásiť fašistickej ideológii, keď nebudeš nosiť fašistické symboly, ty nie si fašista. Ak praktizuješ to, čo fašisti praktizovali, ty si fašista. Ešte posledná vec. Kauza Benito Mut, aventínska opozícia. Ako sa vlastne stal Benito Mussolini neobmedzeným pánom Talianska. Sociálno-demokratický poslanec Matteotti bol zavraždený. On sa dohnú navážal a tak ďalej. Následkom toho všetky opozičné strany odišli z parlamentu. Tak škoda, že pán Michelko nežil v čase Mussoliniho. On by určite poradil týmto k poslancom aventínskej opozície, aby sa nevzali mandátu. Vidíte, pán Michalko, keby ste vtedy žil, aventínska opozícia by sa mandátu nevzdala. Bolo by to správne? Boli by na strane histórie? Bolo by to nevzanie svojich poslaneckých mandátov založené na morálnej dokonalosti a morálnej istote? Určite by sa mali dobre, by poberali poslanecké platy, Mussolini by si aj tak ďalej tam vládol, no, aby robili kompars a kulisu zdania demokracie v tomto fašistickom štáte Benito Mussoliniho. A to bolo Aventinum, ľudia si to môžete nájsť, aventínska opozícia, protestovali proti tomu a mysleli si, že vyvolajú predčasné voľby. Nič sa nestalo. Mussolini zrušil ich mandáty a vládol úplne sám. Matovič len na to čaká. Len. Ale na to čakáme aj my, protifašistickí bojovníci. Pán Michelko, vy máte strach, že Matovič sa stane neobmedzeným pánom Slovenska, tak ako Benito Mussolini? Ja toho pána Michelka tak ľúbim. Ja ho tak ľúbim. Pán Michelko, vďaka, že ste. No ale pokračujme ďalej. Toto bude videjko, aké ešte nebolo. Toto tak zobudí národ, ako ešte zobudený nebol. Je život tak drahý, alebo mier tak sladký, aby bol kúpený za cenu reťazí a otroctva? Akáž to, všemohúci Bože. Ja neviem, akú cestu iní vezmu, ale pre mňa daj mi slobodu alebo daj mi smrť. No ale nemusíme chodiť do americkej histórie. Veď my máme svoju vlastnú históriu. Pán Michelko, vy pochybujete v odhodlaní slovenského národa bojovať za svoju slobodu? My sme to dokázali. My sme to dokázali. Naši otcovia, dedovia, pradedovia to dokázali. A krvácali, svoje životy položili za slobodu. Len preto, aby 75 rokov prišiel nejaký Matovič
a urobil z nás otrokov, aby nám obmedzil našu slobodu? Aby tu začal vládnuť ako Mussolini, tak nech začne. Preto je tak dôležité, aby zložili poslanecké mandáty, presne ako to urobili aventínske opozícii. Preto je to tak nutné, pán Michelko. Preto doktor Harabín má absolútnu pravdu, čo sa týka zloženia mandátov. Jasné, že bude vládnuť tu ako Mussolini. Tak nech vládne ako Mussolini. A dopadne ako Mussolini. Ešte raz. Jasné, že bude vládnuť tu ako Mussolini. Tak nech vládne ako Mussolini. A dopadne ako Mussolini. Ako skončil Mussolini. A nech to urobí. Nech to urobí pán Matovič a uvidíme, či skončí ako Mussolini. Keď Mussolini vládol, ešte vtedy nebola judikatúra zločinov proti ľudskosti. Ale teraz už je. Pán Matovič nebude súdený podľa slovenskej judikatúry, ale judikatúry zločinov proti ľudskosti. A tam sú iné pravidlá. Tam trest smrti je možný. Judikatúra zločinov proti ľudskosti je nad akékoľvek iné judikatúry. Preto aj tento Ceausescu skončil tak, ako skončil. On nešiel podľa rumunskej judikatúry, ale judikatúry zločinov proti ľudskosti. A tam trest smrti je možný a keď bude robiť Matovič to, čo Mussolini, no tak nech sa nečuduje, že skončí ako Mussolini. Tento fašizmus sa dá jedine zastaviť tak, že poslanci naberú odvahu, zložia mandáty presne ako doktor Harabin navrhoval a tento fašizmus skončí. Holy Spirit, svätá krv našich predkov, ktorí vykrvácali za našu slobodu. Ja, chudík, protifašistický bojovník. Fašizmus je ideológia, ale aj fašistická prax. Omo zranený krvácal na našu zem a tie nespočetné tisíce ľudí, ktorí vykrvácali na našu zem, len aby sme mali slobodu. A tuto pán Michelko bude, Matovič bude vládnuť ďalej. To asi aj Michelko hovorí, že ale aj tak Matovič bude ako vládnuť ďalej, že dokonca zmenia ústavu v tom smere, že parlament nebude zostavený v citácii konkrétneho článku ústavy ako 150 členy, ale že parlament bude môcť mať maximálne 150 poslancov a teda, že by parlament mohol rokovať ďalej aj bez nich. No ale na to treba Blahovi povedať, veď keď podajú demisiu hneď, a na hranici nenastúpia, tak už nestihnú prijať tých 95 poslancov zmenu ústavy v tom smere, že počet poslancov v parlamente je maximálne 95. Tak stačí, že už včera, keby sa boli vzdali, namiesto toho, aby vypisoval na Facebook on a Kotlebovci deto, Hrádok tam vypisoval, jedine pozitívne sa postavil k tomu poslanec Taraba, že keď teda bude dohoda v opozícii, takže on je ochotný sa vzdať mandátu. Nech si tu len vládne. Es kommt der Tag, der alles losen wird. Prichádza deň, ktorý vyrieši všetko. Tuto s pánom Michalko sme mali krásny rozhovor. Michalko. Krásny rozhovor. Ale toto som ho požiadal zopakovať tú vetu, čo povedal. Toto vystihuje
rozdiel medzi mňou a pánom Michalkom? Povedz si to, ľudia. Áno, je to v širšom kontexte. Ja som presvedčený, že bohužiaľ dneska ešte revolúcia chorľavie. Ľudia nechcú rýchle a jednoduché súdy a preto, lebo vedia, že častokrát to vedie k veľmi problematickým koncom. Ľudia z histórie poznajú, ako skončil jakobínsky teror, vedia, čo bolo v 50. rokoch. A naštvanosť nie je ešte taká, aby aspoň nie, my žijeme v gete, stretávame sa s ľuďmi, ktorí sú naštvaní, ale koľko, aj 50, 100, 150 tisíc ľudí je nič oproti tým 4,6 milióna voličov, ktorí sú. Väčšina ľudí rieši svoju situáciu tak, že skôr uteká od problémov. Nech si tu Matovič vládne bez reprezentatívneho parlamentu, tak ako Mussolini vládol bez reprezentatívneho parlamentu. Hovoríte, že toto bola tá krásna myšlienka, ktorú chceme zaujímať. Ľudia nechcú rýchle a jednoduché súdy. Proste, že nechcú, aby sa tu popravovali Jakubíncov. Jakubíni. No. A práve v tomto sa my odlišujeme. Ja hovorím, ľudia sú už tak nasratí po týchto 30 rokov, že už chcú rýchle súdy. Trojminútové súdy týchto hajzlov, ktorí tu všetko orabovali, ktorí ich tu ošvindlovali 30 rokov, zbedačili, orabovali do zbedačenia. Ľudia práve chcú tieto súdy. Ľudia práve tu chcú jakobínske riešenie. Takže toto je rozdiel medzi pánom Michalkom a mňou. Takže uvidíme, kto bude mať pravdu. Takže tak. Takto, pán Harabín. No a jednu vec, čo nemali za čas Mussoliniho, slovenská ústava jasne umožňuje voliť si zástupcov priamo, teda mimo politických strán. Takže čo my spravíme? Po okresoch môžeme hneď zajtra zorganizovať voľby, kde si ľudia vyberú po okresoch svojich zástupcov a máme parlament. No ale čo je najhlavnejšia vec, čo ja som rád, že na jednej strane, že čo Matovič robí aspoň, to je taká bezprecedentná situácia, kde teraz môžeme žiadať poslancov, aby sa zdali z mandátu a teraz sa uvidí, ktorá politická strana, ktorí poslanci to položia, ktorí sú principiálni a ktorým ide o plat. Uvidíme, čo sa tuto bude diať. Tu budú statoční poslanci, ako Taraba. Už Taraba dostáva dobré meno, keď toto povedal. Ako status, to som si všimol. Taraba už dostal dobré meno. Že on je ochotný sa vzdať. Ale uvidíme, čo ostatní. Z tohoto boja, nech Matovič robí, čo chce, my vidíme z víťazných, pretože čo on robí je neprávosť a je to praktizovanie fašistickej ideológie. Takže tak. Takže tak. Takže tak.